Teploty od 12 do 17 stupňov, na severe okolo 10. No, kto si dnes umil auto, zajtra zaplače možno. Už o chvíľku si dáme Artura Jamesa Possible. Hneď po dopravnom servise Rádia Express. V uliciach mesta som vo svojom živle. Som talentovaná. Som plná dômyselných technológií. Som ešte dostupnejšia. Som Toyota Yaris. Teraz so zvýhodnením až 1800 eur, s balíkom výbavov v hodnote 390 eur zadarmo a s financovaním na tretiny bez navýšenia. Toyota. Vždy lepšia cesta. Ak zmeníte dodávateľa plynu, nebude teplo vo vašej kancelárii teplej. Nehoda sa stala v Bratislave na Botanickej smerom do Karlovej Vsi, kde 3 havarované osobné auta blokujú ľavý prúd. Počítajte tu už s miernym zdržaním. Ďalej pre zústenú premávku je priebežne uzatvorený tunel Horelica, a to v oboch smeroch. Poďme na radary na maximálnu pomoc. 948 35 35 35 TSE vás bude kontaktovať. Zistite viac o Na obchvat merajú aj na výjazde zo Svätého Jura. Ráno ma zotrel šéf, po obede ma zotrela žena, ale potom som šiel natankovať a konečne som zotrel ja. Zotrite a jazdíte Po Valaskej Belej obojsmerne a tiež na Sliači len drive kartu alebo čip a dostanete stieraciu kartu. Zotrite ju a získajte niektorú Ronom v oboch smeroch. Ďalej na výjazde z Banskej Bystrice smerom do Brezna, takisto v Krivej smerom do Dolného Kubína, merajú aj na severnej diaľnici D1 pri Ivachnovej smerom do Ružomberka a spomalte aj v Malom Krtíši na výjazde. A výsledok? Prestal som držať diety a držím sa toho, čo je overené. Chili Partner. Prírodný prípravok z čili papričiek na podporu chudnutia. Vďaka revolučnej patentovanej technológii. V ceste smerom do centra a v Strážskom smerom do Michaloviec. Na záver mobilný radar tmavý pas jazdí v Bratislave na Ružinovskej, a to v oboch smeroch. Prajem vám šťastnú cestu a jazdite opatrne. Tak dávajte si pozor na cestách. Je jasné, že dnes ten pocit je taký trochu iný, zvlášť ak svieti trošku slniečko. Niektorí ste možno už aj prezuli. To sa to jazdí, čo? Je to lepšie. Je to tak, už nenoste mačky na nohách. Lístky na koncerciu alebo na čokoľvek, bez založenia nehnuteľnosti, bez papírovania a bez bločkov. Poštovej banky. Jazdíte na novo